moderoval diskusiu medzi ekonómami, veľmi známymi ekonómami, myslím, že veľmi medzi dobrými ekonómami, o tom, o čom sa v týchto časoch najviac hovorí, keď sa povie ekonomika. A stručne vám ich predstavím. Vedľa mňa môžete vidieť a spoznať pani Brigitu Šmögnerovú. Moji rovesníci si určite budú pamätať ako ministerku financií Slovenskej republiky v rokoch 1998-2002. Neskôr pôsobila v Európskej banke pre obnovu a rozvoj. A dnes je predsedničkou, členkou občianskeho združenia Progresívne fórum. Vedľa nej sedí pán Robert King z americkej ambasády. Má tam na starosti práve ekonomickú agendu. Vedľa neho môžete vidieť v strede Ľudo Odor, niekdejší šéf Inštitútu pre finančnú politiku. To je taký útvar na ministerstve financií, kde sa počítajú všetky tie veci. Potom pôsobil v Národnej banke Slovenska a v bankovej rade. A v tejto dobe je stále poradca pani premiérky a zároveň ministra financií. A vedľa neho pán Barta zo Slovenskej sporiteľne, je to hlavný ekonom, myslím, že teraz už najnovšie aj člen predstavenstva. A vedľa neho sedí pán Juraj Karpiš, ktorého poznáte ako ekonóma Inštitútu INES. Je nás tu pomerne dosť, takže verím, že diskusia bude zábavná a poučná, niečo sa dozvieme zaujímavé, ale zároveň to chce aj nejaké pravidlá, keďže nás je toľko, aby sme sa nejak nezasekli, takže bude to fungovať asi tak, že máme nejakú tú hodinku a pol, tak mi bolo povedané. Prvú polovicu by sme venovali tomu, že by sme sa tu rozhádali my navzájom o tom, kto má pravdu a ako to vôbec celé je. A tú ďalšiu 3/4 hodinu sa potom môžete hádať s diskutujúcimi vy. Takže ja by som začal hneď zostra, aby sme to nenaťahovali, keďže najväčšia výzva dnešného večera bude ísť do hĺbky, ale zároveň byť stručný. Tak ja sa obratím hneď na pani Šmögnerovú, že má to vôbec ešte celé zmysel, alebo je to udržateľné s tým eurom, alebo už sa na to treba vykašľať. Dobrý večer. Nie. Odpoveď nie veľmi stručne nie. A veľmi narýchlo, prečo nie. Eurozóna je pokračovaním veľmi dôležitého projektu, a to je projekt Európskej únie, ktorý vznikol ako politický projekt, veľmi dôležitý projekt, ktorý priniesol za tie roky svojej existencie konečne pre európsky kontinent mier, demokraciu, prosperitu, sociálny štát. A ako pokračovanie európskeho projektu Európskej únie vznikla aj eurozóna. Vznikla žiaľ za podmienok, ktoré určite dneska už takmer väčšina hodnotí ako nie veľmi priaznivé podmienky. Z viacerých dôvodov. Poprvé, že do eurozóny sa dostali štáty s rôznou úrovňou výkonnosti, ekonomickej výkonnosti a konvergenčný proces, ktorý by sme boli predpokladali, že by mal pokračovať, žiaľ ešte kríza a rôzne iné okolnosti zabrzdili. Takže dneska tam máme na jednej strane Grécko, na druhej strane Spolkovú republiku Nemecko. A po druhé vznikla tiež ako politický projekt, bez toho, aby boli vytvorené základy fungovania eurozóny. Vznikla ako, ja to vždy prirovnávam k streche, to je to eurozóna. Základy domu je spoločný trh, ktorý tiež má niektoré nedostatky, ale je tu spoločný trh, ale chýbajú múry. Múry, a to je ekonomická a fiškálna únia. Prečo by sme mali sa postarať o to, aby eurozóna prežila? Určite preto, lebo je to veľmi dôležitý projekt pokračovania Európskej únie, tak ako som hovorila. Má to však okrem týchto politických dôvodov aj veľmi dôležité ekonomické dôvody. Euro sa za tých 10 rokov existencie stalo druhou rezervnou menou.
Znamená to, že keby eurozóna a euro zanikla by aj táto druhá dôležitá rezervná mena so všetkými dôsledkami pre tých, ktorí dneska túto rezervnú menu majú vo značnom rozsahu vo svojich rezervách. Čína, Japonsko, ale aj mnohé iné štáty. Dôsledky by boli samozrejme pre členské štáty eurozóny. V istom smere by niečo získalo Nemecko, lebo by možno nemuselo toľko doplácať, ale by stratilo oveľa viacej, pretože by malo zhoršené podmienky exportu do bývalých, dneska, alebo budúcnosti už bývalých členov eurozóny. A tratili by určite, o tom budeme hovoriť, aj tie štáty eurozóny, o ktorých sa často dneska už špekuluje, že či by vlastne nemali z eurozóny vystúpiť. Náklady na udržanie eurozóny sú samozrejme vysoké, ale ak zvažujeme náklady a profity, ešte stále to vychádza tak, že by sme sa mali usilovať o zachovanie eurozóny. Ďakujem. Ja sa obratím hneď na pánov vedľa seba v kravatách. A s veľmi jednoduchou otázkou. Toto boli dôvody ekonomické, ale zároveň s akcentom na politický zmysel celého tohoto projektu. A myslím, že euro môžeme označiť, prípadne keď nesúhlasíte, tak sa ozvite, že nesúhlasíte, ale označiť za politický projekt. Ale keď si odmyslíme túto politickú stránku veci, čisto ako keby ste sa na to mali pozrieť ako technokrati, sú argumenty za zotrvanie eura v súčasnej podobe, to znamená všetkých tých 17 členských krajín a tak ďalej, dostatočne silné na to, aby to tak pokračovalo ďalej? Je to vôbec udržateľné? Ľudo. Dobrý večer, dámy a páni. Je to samozrejme zaujímavá otázka, vzhľadom na to, že každý vie, že euro v súčasnej podobe s súčasným nastavením fungovať ďalej nemôže. A ide o to, či vieme upraviť tie pravidlá jednoducho, alebo musíme celý dom zbúrať a urobiť to na nejakých nových základov, s novými krajinami, s novými pravidlami, ako nejaká dvojrýchlostná Európa. To znamená, že Nemecko a nejaké ďalšie zodpovedné krajiny si povedia, že toto sú naše nové pravidlá, kto chce ísť s nami, pôjde, ak to nechce, tak môže ísť vlastnou cestou, môže stále používať meno euro, ale už nebude v eurozóne a nebude rozhodovať o tom, čo sa deje. Takže sú rôzne alternatívy, ako ísť ďalej. Keď si dáme tú otázku, že či tie náklady stále stoja za to pokračovať v tomto projekte ďalej, či už jednou, druhou alebo treťou cestou, tak ja osobne stále si myslím, že existuje riešenie, ktoré je oveľa menej nákladné pre Slovensko, teraz nehovorím pre eurozónu, ale pre Slovensko, ako nejaký živelný rozpad eurozóny, ktorý nie len, že bude mať veľmi negatívne okamžité finančné následky pre všetky malé a zraniteľné krajiny, ale okrem toho aj pravdepodobne prinesil so sebou vlnu ďalších opatrení, protekcionistických opatrení v krajinách, ktoré viac menej podľa mňa zničia aj tie základy, na ktorých stojí nie eurozóna, ale samotná Európska únia. To znamená, že voľný pohyb tovaru, kapitálu a osôb, lebo ak krajiny sa budú dostávať hlbšie do problémov, budú sa snažiť chrániť svoje trhy, chrániť svoje teritória, nepúšťať tam ďalších zamestnancov, tak podľa mňa ruka v ruke so sebou zničíme aj niektoré základy Európskej únie. Preto si myslím, že stále existujú riešenia, pri ktorých tie náklady sú menšie ako budúce očakávané prínosy. Môžete niečo dopovedať, ale ešte ja vás trošku budem zase provokovať. No a dobre, a dá sa to spraviť ale tak, aby sa rozpadla neživelne? Kultivovanie, tak povediac? Ja myslím, že nie je otázka, že či sa má eurozóna rozpadnúť, alebo sa nemá rozpadnúť. A k tej prvej otázke, ktorú ste sa pýtali, by som povedal, že určite zrejme má zmysel niečo robiť preto, aby euro zostalo v nejakej podobe zachované, ale asi nemá zmysel robiť
čokoľvek. Čiže je to samozrejme otázka toho, že aké náklady a aké výnosy z toho procesu budú. A bývajú také hlasy, že by sme sa mala Európska komisia, Európska centrálna banka vyjadriť, že urobí čokoľvek preto, aby povedzme nepripustila, že z eurozóny vystúpi niektorá krajina, alebo že nebude schopná pokračovať v členstve v eurozóne. To podľa mňa nie je to zase taký projekt, ktorý by zniesol akékoľvek vysoké náklady na jeho zachovanie. A napríklad niektoré kroky, ktoré sa diskutujú, napríklad to, že by sa Európska centrálna banka stala pôžičkovým domom pre štáty, pre členské štáty eurozóny, je zrejme už za tým bodom, za ktorý by sme nemali ísť v prípade, že chceme, aby tá menová únia zmysluplne fungovala, aby prinášala zo sebou tie benefity, ktoré prinášať má. A to, že či sa môže nastať nejaký neživelný proces, ktorý zásadným spôsobom zmení dnešné fungovanie eurozóny, tak zrejme môže, a Ludo Odor ho opísal, že môže nastať proces, ktorý vygeneruje nejaké jadro krajín eurozóny, ktoré si zachovajú nielen euro, ale aj právomoc rozhodovať o eure, zachovajú si povedzme členstvo v Európskej centrálnej banke a môžu byť iné krajiny, ktoré to stratia. Na základe akých kritérií sa to udeje, to teraz nie je možno úplne rozhodujúce, ale je možné predstaviť si aj takýto vývoj. A Slovensko v poslednom období urobilo veľa preto, aby nebolo úplne jasným kandidátom na členstvo v tom jadre rozhodujúcich krajín v rámci eurozóny. Ešte vám dám doplňujúcu otázku obidvom. Hovoríte, že áno, je to možné nejak tak, že sa nejaké užšie jadro vygeneruje a teda štátov, ktoré budú chcieť ísť spolu. Ale keď niektorí ekonómovia opisujú aj tento scenár, ako by mohol nastať, stále tam vyskakujú také tie veci ako hromadný únik kapitálu z tých štátov, kde by to bolo neisté, možno vrátane Slovenska. Také veci ako run na banky prípadne a tak ďalej. To sa dá nejak zmanéžovať, aby k tomu nedošlo? Možno by som len upresnil, že nehovorím, že tento scenár preferujem, len hovorím, že sú rôzne alternatívy, ako budeme mať euro ešte o 10 rokov. No a toto je reálne z tohto hľadiska? A podľa mňa je to reálne, aj keď to bude mať samozrejme následky aj pre tie krajiny, ktoré si vytvoria tú vlastnú silnejšiu eurozónu, lebo samozrejme tie krajiny, ktoré to opustia, tak budú mať nové meny, ich meny výrazne depreciujú alebo devalvujú, úspory ľudí a niektoré kontrakty, ktoré budú v eurách, donútia niektoré banky, niektorých obyvateľov zbankrotovať, ale zároveň aj to jadro bude mať zase nadhodnotenú menu oproti tomu, čo je v súčasnosti, vzhľadom na to, že táto zóna bude to zdravé jadro eurozóny, takže keď niektorých opustia, tak pochopiteľne tá mena bude posilňovať oproti tým iným krajinám, čo zase stiaží exportnú pozíciu týchto krajín. Nie je to zadarmo, viem si to predstaviť, podľa mňa sa to dá zmanéžovať, určite budú rany na banky, určite budú bankroty, bude to bolestivé, ale je to menej zlá alternatíva, napríklad pre Slovensko, keby sme patrili do toho jadra, ako to, že živelne všetko sa rozpadne, a pravdepodobne sa tým rozpadne aj projekt, alebo minimálne sa odloží aj projekt Európskej únie na niekoľko rokov. Pán Karpiš sa netají tým, že nedôveruje euru. A to je pomerne ľahké povedať. Takže ja sa ho spýtam, no a čo by teraz odporúčal on? Tak ono to nebolo vždy ľahké povedať. Ja som nedôveroval euru aj v roku 2007 a 2008 a vtedy nás tu veľa nebolo. Myslím si, že dvaja, ešte pán Gonta z Konzervatívneho inštitútu nedôveroval euru. Paradoxne v súčasnosti si však myslím, že treba urobiť kroky, ktorými by sme sa mali pokúsiť zachrániť tú spoločnú menu. Ja si myslím, že menový nacionalizmus nie je dobrým riešením. Nemyslím si, že slovenská koruna by pomohla Slovensku v budúcnosti.
A preto ak už sa investovalo toľko energie do zostrojenia nejakej spoločnej meny, tak by sa to malo využiť. Akurát, že samozrejme treba zmeniť nastavenie fungovania tej meny. Čo konkrétne by sa malo zmeniť je, aby sa zabránilo tomu, čo sa deje doteraz a čo sa deje teraz ešte vo väčšej miere. A to tomu, že z eura sa stal nástroj na redistribúciu bohatstva v rámci únie a zároveň nástroj na presun nákladov z jednej krajiny do druhej krajiny. Podľa mňa, ak sa podarí nájsť pravidlá, ktoré zabrania takémuto zneužívaniu eura, čiže zneužívaniu menovej politiky na fiškálne ciele alebo na hospodárskú politiku, tak podľa mňa je to projekt, ktorý sa oplatí zachraňovať. Či sa to podarí, je však druhá otázka. Ono je otázne, že či tie riešenia, ktoré sa už zvolili za posledný rok a pol, nie sú natoľko katastrofické pre tú moju preferovanú menu v budúcnosti, že sa jednoducho už nedá vrátiť tak ďaleko nastaviť opätovne tvrdoté pravidla. Lebo to, aby sa z eura nestal nástroj redistribúcie, znamená, že musíte teda pripustiť, že aj členovia menovej únie môžu bankrotovať a potom tie náklady bohužiaľ musia niesť sami. Samozrejme sú s tým spojené bolestivé úpravy cien v danej krajine, ktorá zbankrotuje. Musia sa znížiť mzdy, musia sa znížiť výdavky sociálnych systémov. Avšak myslím si, že takýto spôsob fungovania môže byť a myslím, že aj historické príklady menových únií, ktoré neboli silnými fiškálnymi úniami, ukazujú, že je to možné, avšak bohužiaľ v súčasnosti si myslím, že je to málo pravdepodobné vzhľadom na to, čo vidím, čo sa robí a aké ďalšie riešenia sa predstavujú. A to, čo je veľa pravdepodobné, je čo? Keď toto bolo málo pravdepodobné. Tak v súčasnosti je pravdepodobnejším ten postup, ktorý vidíme, že teda snažíme sa redistribuovať tie straty, ktoré vznikli na nejakých konkrétnych miestach na celú úniu. A podľa mňa práve táto snaha o redistribúciu tých nákladov zlých fiškálnych politík vedie k tomu, že sa zvyšuje napätie v tej únii, že teda jeden člen únie má dojem, že dopláca na iného člena únie, čo zvyšuje podľa mňa nacionalizmus. Zároveň je to riešenie, ktoré nefunguje vzhľadom na to, že my teda nezastavujeme rast tých deficitov a rast tých dlhov. Akurát sa snažíme ten problém vyriešiť nejakým premosťovacím úverom a ten problém stále rastie, čím ďalej, tým viac. Takže toto sa v súčasnosti robí v tom mojom optimálnom riešení. Keby tá mena fungovala ako by mala, by sme už boli svedkami zbankrotovaného Grécka dnes. Rok by sa tam neštrajkovalo, asi by tam neštrajkovali výberči daní a iné skupiny. Pravdepodobne by tam prebehla radikálna reforma sociálneho systému a verejných výdavkov. Niečo podobné, čo sa stalo v pobaltských krajinách. A takže vzhľadom na to, že nevidím, že by sa to hýbalo tým smerom, ktorým by som si predstavoval, že takto môže fungovať dobrá spoločná európska mena, tak si myslím, že to ide skôr smerom tej fiškálnej únii a k využívaniu toho eura práve na tú redistribúciu. Pani Šmignerová. Samozrejme, že musím na to zareagovať, pretože keď hovoríme o spoločnej mene, ak má spoločná mena fungovať, tak tam musia byť prerozdeľovacie procesy. To nemôže existovať bez toho. Ale tvrdiť, že z toho prerozdelenia profitujú práve tie periférne štáty Južnej Európy, jednoducho nie je pravda. Nemecko zarobilo od vzniku eura 1 trilión eur vďaka tomu, že získalo vývozné teritória, a to je práve periférne štáty. To znamená Grécko, Španielsko, Portugalsko. Pozrite sa, Grécko má zo všetkých štátov NATO najvyššie výdavky na defense, obranu. Odkiaľ sa tie zbraňové systémy tam dovážali? No predsa z Nemecka. Grécko postavalo veľké infraštruktúrne projekty, cesty, letisko, ktoré inak nepotrebovalo. A kto ho financoval? No financoval jeho nemecké a francúzske banky, ktoré z toho mali obrovský profit. Takže hovoriť, že jednoducho, no samozrejme, oni doposiaľ profitovali. Nemecko, Francúzsko profitovalo z eura, no a niekto ma vypol.
No a prišiel čas, a je to výnimočný čas. Tým nechcem povedať, že je to výnimočný čas, je to kríza, keď dochádza ku kríze, tak treba hľadať aj riešenie. Ja si nespomínam, kto presne už urobil tie prepočty, nedávno to bol, neviem, či to bola Deutsche Bank alebo kto, ktoré počítali, že v prípade rozpadu eurozóny alebo evra, by Nemecko ročne tratilo 3,5% HDP. No keby sme to spočítali, tak to je obrovský balík. Takže nie je to náhoda, že napriek tomu, že samozrejme, že nemecký daňový poplatník nie je z toho nadšený, veď tomu sa netreba nejak veľmi diviť. Naviac, veď platil za zjednotenie Nemecka, samozrejme platil za krízu a tak ďalej, a teraz má doplácať v úvodzovkách za Grécko, ale myslím, že vedenie Nemecka veľmi dobre vie, prečo sa snaží udržať euro v chode. Keby to nebolo tak, no tak jednoducho už dávno Grécko padlo. A napokon, ak Grécko sa bude odlžovať, a dúfajme, že ten proces naozaj pôjde v takomto smere, tak samozrejme, že na to doplatia najväčší veritelia, to sú finančný sektor aj grécky, ale hlavne Nemecka a Francúzska. A čo keď s tým jednoducho voliči nebudú súhlasiť? Ako prosím? Čo keď voliči s tým jednoducho nebudú súhlasiť? V tom je jeden vážny handicap, že žiaľ, vo väčšine týchto štátov máme lídrov, ktorí nie sú schopní vysvetliť, o čo vlastne v tejto hre ide. A preto, veľmi dobre si pamätáme marec 2010, keď by pani Merkelová nebola čakala na výsledky volieb, napokon ani nedočkala sa tých výsledkov volieb, ale bola by reagovala hneď. Viete veľmi dobre, ako trhy v úvozovkách reagujú, okamžite reagujú veľmi nervózne. Keby sa im nebola dala príležitosť, aby reagovali veľmi nervózne, možno by to trošku od začiatku malo trošku iný priebeh. Takže je to aj na lídroch, ako dokážu vysvetliť, čo treba robiť. Žiaľ, keď sa podsúvajú ľuďom dezinformácie, ako sa často podsúvali, napríklad o Grécku, no tak potom sa nemôžeme byť veľmi prekvapení, že ľudia povedia, no tak ja predsa nebudem tomu bohatému Grékovi, ktorý má dôchodok 1600 eur, čo je absolútne nezmysel. Ja, ktorý mám 300 alebo 400 eur dôchodok, aby som ja na ňo prispieval. Hovorím teraz o priemernom dôchodku. Určite, že nejaké výkyvy tam sú, niekto môže mať aj taký vysoký dôchodok. Ja by som len krátko zareagoval. Ja som hovoril, že euro je nástroj na prerozdelenie bohatstva a nákladov zlej fiškálnej politiky. Ja som nehovoril, kto na koho doplácal. Ja si myslím, že to, že súčasná situácia v Grécku je tak zlá, ako zlá, je chyba nielen Grékov, ale aj inštitucionálneho nastavenia fungovania eurozóny. To euro tam náfúklo bubliny. A to nie je len chyba Grékov, ale to je aj chyba to, ako to celé fungovalo. Ale napriek tomu teda asi tí Nemci, nemecká reálna mzda za posledné 10 ročie stagnovala, v Grécku to rastlo rýchlejšie než HDP, takže asi nejaký transfer bohatstva tam bol. To, či sa to oplatí alebo neoplatí, nechám na Nemcov, avšak ja vidím, že Nemci boli silní exportéri aj predtým, než bolo euro. Takže to asi nebude len tým, že teda zostorilo sa euro a vďaka tomu Nemci začali exportovať. Boli silní exportéri aj napriek tomu, že tá nemecká marka bola historicky jedna z najsilnejších mien. Takže ja by som sa o nemecký export až tak neobával v prípade, že by boli mimo eurozóny. Pokojne, keď niekto chcete niečo povedať, tak sa len ohláste, ináč budem hovoriť ja. A teraz dám otázku pánovi Kingovi a bude to taká otázka, ktorá sa diplomatom nedáva, lebo sa ťažko na ňu odpovedá. Keď si človek listuje alebo číta americkú tlač, americké médiá, stále tam počuť, že európske lídri sú neschopní niečo poriadne vymyslieť. Je toto imidž Európy v Amerike a vo svete? First of all, thank you for having me on this panel. As the only non-European here, my viewpoint's perhaps a little different. And in some ways, let me start off with a disclaimer, and that is
anything that I say tonight, I'll be saying these will be my personal comments and not the comments of a diplomat or not representative of the government of the United States. But I can react to how the media and how people in the United States tend to view the situation in Europe. And let me start off by sort of starting at an official level. Officially, the government of the United States says this is an important issue. It's important not only for Europe, not only for the United States, but obviously for the whole world because of the global interconnectedness. But the United States, Tim Geithner has participated in some of the discussions and meetings on the subject, but I think he's careful to say we don't want to tell Europe what to do or even necessarily give suggestions. But what we do want to urge European leaders to do is to act quickly and act decisively. And I do think that there is a general perception in the United States that, to some extent, European leaders have not acted either rapidly or decisively in addressing the issue. Thank you. Takže páni, počuli sme. Ak to teda doteraz nešlo, prečo by sme si mali myslieť, že odteraz to už pôjde s tými politikmi? Môžem možno jednu poznámku ešte. Podľa môjho názoru jeden z problémov, ktorý aj ohrozuje do budúcnosti ten projekt eura, je aj to, že ani tak príliš sa nediskutuje o tom, ako zachrániť euro, ale diskutuje sa o tom, alebo sa hľadajú nástroje, ako zabrániť, aby jednotliví členovia eurozóny zbankrotovali, pretože to sa vyhlasuje za ohrozenie eura. Podľa môjho názoru to nie je úplne správne. Podľa môjho názoru, ak by Grécko aj v rámci eurozóny jednoducho nebolo schopné splatiť svoje záväzky, dalo by sa to vyriešiť bez toho, že by Grécko prestalo byť členom eurozóny. Samozrejme, malo by to za následok to, že finančné trhy zrejme členstvo v eurozóne prestali považovať za záruku toho, že všetky dlhy členského štátu eurozóny budú vždy splatené, ale to tak či tak sa stalo aj bez ohľadu na to, či Grécko zbankrotovalo alebo nie. Ak je pravda to, že Gréci, povedzme, stavali niektoré infraštruktúrne projekty, ktoré aj neboli potrebné, zrejme aj s prispením eurofondov a zrejme aj naozaj s prispením úverov z veľkých bank, tak práve preto by bolo úplne ako v súlade so všetkými princípmi trhovej ekonomiky, aby, ak to naozaj nebolo potrebné, ak to nebolo potrebné z hľadiska, alebo nevygenerovalo to hrubý domáci produkt v Grécku taký, aby boli schopní tieto infraštruktúrne projekty splatiť, tak tie dlhy, ktoré s tým vytvorili, nemali byť splatené a tie banky, ktoré im požičali, mali túto stratu niesť. Čiže to by bolo také prirodzené riešenie bez všetkých záručných mechanizmov, ktoré od začiatku, od povedzme to marca 2010, sa snažili zabrániť tomu bankrotu Grécka. Namiesto toho, čo prišlo neskôr, že sme sa usilovali nájsť mechanizmus, ktorý zabráni tomu, aby povedzme nejaká prehnaná reakcia na tento prirodzený ekonomický proces skončila zrútením z celého systému. Áno, ten mechanizmus je treba nájsť, aby povedzme bankrot Grécka neznamenal zrútenie či už eura ako tak, alebo nejaký domino efekt pre ďalšie krajiny, pri ktorých nie je ekonomicky oprávnené, aby zbankrotovali, alebo zrútenie niektorých bank, ktoré sú systémovo dôležité pre ekonomiku, ale nemal by sa za každú cenu hľadať mechanizmus, ktorý zabráni bankrotu jednotlivých členských krajín eurozóny, lebo to nie je to isté. Zachrániť euro neznamená zabrániť bankrotu každej jednotlivej krajiny, členskej krajiny eurozóny. Ja na to trochu nadviažem. V zásade dlho platilo, že politici prijímajú dobré riešenia, až potom, keď už všetky ostatné riešenia vyčerpali. Zasa, že v Európe platí, že všetky ostatné riešenia musia vyčerpať dvakrát. Až potom začínajú prijímať nejaké rozumnejšie riešenia. Celkom dobre sa mi to sedí medzi pravicou a ľavicou. Takže ja mám ten názor niekde tam v strede z toho pohľadu, že ja súhlasím s tým, že sa urobilo strašne veľa
zlých rozhodnutí za posledné 2 roky v tejto oblasti. A súhlasím dokonca aj s tým, že Grécko už malo dávno skrachovať. Len môj názor je ten, že Grécko nemohlo skrachovať z pohľadu európskych politikov preto, lebo neexistoval nejaký mechanizmus, ktorý by chránil nie nesolventné, ale nelikvidné krajiny a neexistoval mechanizmus, ktorý by chránil bankový sektor, lebo vieme, že to, čo je naozaj spoločné v tejto Európe, je finančný sektor a hociaká zlá správa, ktorá ani nemusí zakladať na pravde, ale nejakým spôsobom ohrozí kredibilitu bankového sektora, tak môže spôsobiť veľmi vážne hospodárske škody. Videli sme to aj pri prípade Lehman Brothers, že jedna relatívne malá banka, ale tým, že celý finančný systém je prepojený, dokáže zo sebou stiahnuť aj ekonomiku. Videli sme to aj na Slovensku, nezamestnanosť, pokles produkcie a tak ďalej. Takže to, čo je podľa mňa pozitívne, že tí európski politici už aspoň teraz hovoria o tom, že treba znížiť zadlženosť Grécka. Síce zatiaľ tak polovičato, že zahrňme do toho súkromný kapitál, možno na 120, potom klesne zadlženosť. To je taký polovičný krok už smerom podľa mňa k rozumným riešeniam. A rozumné riešenie je podľa mňa aj to, že si uvedomili, že netreba chrániť nesolventné krajiny, ale bankový sektor. Ale samozrejme aj pri bankovom sektore to, čo je dôležité, sú tie systémovo dôležité inštitúcie a aj tam musí existovať nejaký trojkrokový mechanizmus. Najskôr musia tie straty uhradiť akcionári, potom ak to nejde jednotlivé štáty a ak to nejde, tak musí tam existovať nejaký obranný mechanizmus, ktorý toto rieši. Takže to je podľa mňa tá cesta, ktorá je možná. Ideme strašne pomaly k tomuto cieľu. 2 roky sme vlastne zabili rôznymi ďalšími kvázi riešeniami. To, čo je podľa mňa dobré, je to, že sme neskočili veľmi rýchlo na nejaké riešenia, ktoré by jednak boli ekonomicky a politicky menej udržateľné, ako napríklad eurobondy alebo nejaká tvrdšia forma fiškálnej integrácie Európy. Samozrejme súhlasím s tým, že Európa môže fungovať tak, ako fungujú Spojené štáty americké, že môžeme tu vytvoriť Spojené štáty európske, len neviem si predstaviť, že to môžeme urobiť bez toho, aby sme ten demokratický proces preskočili. To znamená, že aby s tým súhlasili naozaj voliči v tých jednotlivých krajinách. Kým sa nedostaneme do toho štádia, tak ten projekt jednoducho nemôže fungovať. A práve preto, ak nechceme rozpad, musíme nájsť riešenia, ktoré ochránia to, čo treba ochrániť, ale nechajú padnúť to, čo už dávno malo byť padnuté. Možno súhlasiť s tým, že naozaj na začiatku neboli žiadne mechanizmy. Keď si spomínam na jednu diskusiu, hneď vlastne na začiatku sa hovorilo o tom, ktorí mali ten názor, že nechať padnúť Grécko, ale bankrotový mechanizmus nemá ani Medzinárodný menový fond, má tam len tzv. Collective Action schému. Dneska súhlasím aj s tým, že pre tak zadlženú krajinu, ako je Grécko, odpísanie časti dlhu je jediným možným riešením. Treba si ale uvedomiť, že Grécko v roku 2008, ešte keď nepocítilo dôsledky finančnej ekonomickej krízy, malo dlh vo výške 110%, dneska má koľko? 160. A treba položiť aj otázku, ako je to možné, že za tie krátke roky narastol ten dlh tak veľmi. A ja naznačujem, že politika, ktorá sa začala voči Grécku hneď uplatňovať, nebola dobrá politika. Jednoducho, ten, kto má, myslím, že len nejaké základné ekonomické vzdelanie, vie veľmi dobre, že keď budete robiť opatrenia, ktoré vedú krajinu do ďalšej recesie, do negatívneho rastu, no tak výsledok z toho musí byť rast deficitu a rast zadlženosti. A toto sa stalo aj v prípade Grécka. Ja som si nedávno prečítala štúdiu Rubiniho, ktorý hovorí o 4 možnostiach, ako
ako sa dostať zo súčasnej krízy eurozóny. A nemyslím si, že je možné tak povedať, že existujú 4 alternatívy. Ten pokrok v rozmýšľaní asi v tom smere, že treba bojovať alebo robiť opatrenia viacerého druhu. Že sú to je to taký mix opatrení. Ten mix opatrení by určite mal zahrňovať odpísanie časti dlhu, na tom sa dohodneme. Nemyslím, že tak tvrdé opatrenia, ktoré sa v Grécku realizujú, ktoré vedú k takému veľkému prepadu hospodárskeho rastu a ďalšiemu narastu zadlženosti, že boli rozumné. Samozrejme, že musia sa tam uskutočniť isté opatrenia, istá adaptácia mzdová, deflačná a tak ďalej, tam musí prebehnúť, len otázka je v akom rozsahu. Myslím si, že ten rozsah je priveľký. A v tom sa asi s bankárom nemôžem dohodnúť. Jednoducho je mimoriadna situácia a ECBčka musí konať mimoriadne. A to, že konala mimoriadne, že to konzervatívny Trichet dokázal, klobúk dolu, a myslím si, že treba pokračovať ďalej. Situácia je jednoducho taká, že oni dokonca tvrdia, že to stále nie je to, čo robí Fed, že to ešte stále nie je quantitative easing, pretože to, že oni na sekundárnom trhu kupujú cenné papiere Talianska, Španielska, oni to zároveň sťahujú tie finančné zdroje, ktoré sa takto dostávajú von z komerčných bank. Ja to neviem posúdiť, či je to ozaj tak, ale tak toto argumentujú. Ale jednoducho vy vždy musíte uvažovať o istom mixe fiškálnej a menovej politiky. A tá fiškálna politika iste musí tiež v istom smere pomôcť k znižovaniu zadlženosti, ale ona má svoje hranice. No a potom tam musí byť menová politika. Takže ECBčka, otázne, ako to bude v budúcnosti, ja si osobne myslím, že musí sa zmeniť aj štatút ECBčky do budúcna a musí zohrávať aktívnejšiu úlohu, ako zohráva dneska. A že len tá úloha, že bude strážiť infláciu, jednoducho je nepostačujúca. If I can make just a couple of observations from across the ocean. First observation, even though I'm seated at the left here, I'm definitely in the middle. You know. Second observation, just for the benefit of folks in the audience, I've spent the last 3 years in Greece. I was at the American consulate in Thessaloniki, so I was able to observe the situation there firsthand, and you're certainly right. They have beautiful roads in Greece that no one travels on. But the real observation that I wanted to make is that I think it's fair to say that, again, nothing official here, but from the viewpoint of many Americans, there's a sense that leadership in Europe, or maybe that's the wrong word, there's a sense that the way the European Union works, and the Eurozone as well, is that there's a definite lack of enforcement and a lack of strictness in terms of adherence to any of the many rules, regulations, laws that the European Union has. And I mean, just from my own observation, living in Greece, in a European Union country, it would be in the newspapers, for example. And there are many examples, but one that comes to mind is waste disposal areas, garbage landfills. The Greek landfills were not in compliance and have not been in compliance for many years with European Union requirements. And the papers would suggest that, oh, they're going to shut down the landfills. Well, I was there for 3 years, and nothing happened. Now, landfills are a small thing, but I think in a similar way, on some of the economic issues, nothing happened. There was no enforcement, and certainly even going back to the inception of the Eurozone and when Greece came in, I think in 2001, you know,
Greece should not have. It's pretty clear that Greece should not have been permitted to become a member of the Eurozone. So just an observation from where I sit far away, that seems to be an issue in the European Union, and I think it comes to play even as we go through this crisis. Hovorili sme tu teraz o troch teoretických veciach, o tom, ako nespájať, alebo ako správne spájať fiškálnu a menovú politiku, a potom sme tu hovorili o koncepte vymáhateľnosti toho, čo sa dohodlo. A teraz, keď to všetko tak preniesiem do praktickej roviny, no a teraz čo s Talianskom? Keď sme toto všetko skonštatovali a nevieme sa dohodnúť. Tak ja najprv by som zareagoval na pani Šmegnerovú. Ja nesúhlasím s tým, že ECBčka robí málo. Podľa mňa to, že v súčasnosti existuje ešte eurozóna, je len vďaka ECBčke. Stačí sa pozrieť na tie objemy úverov, keď sa pozriete na to, čo sa požičalo z Eurovalu 1, to je necelých 140 miliárd, plus tých 100 miliárd gréckej požičky, čiže tu máte 240 miliárd. ECBčka akceptovala ako kolaterál dlhopisy, junk dlhopisy Grécka napríklad a ostatných periférnych krajín v celkovom objeme 350 miliárd eur. ECBčka poskytuje úvery tým bankovým systémom v Írsku, alebo v Grécku, alebo v Taliansku v stovkách miliárd eur. ECBčka nakupuje dlhopisy týchto krajín. Napriek tomu, že ich sterilizuje, teda tých 180 miliárd, ktoré má zatiaľ nakúpené, sterilizuje, poskytuje dlhodobé finančné programy, dlhodobé pôžičky neobmedzené pre všetky komerčné banky v eurozóne v stovkách miliard eur. Keď sa pozrite na súvahu ECBčky, tak dramaticky narastla v posledných rokoch. Takže ja naopak vnímam ECBčku ako hlavného hráča v súčasnosti a práve ECBčka je tá jediná, ktorá v súčasnosti hasí ten taliansky oheň. Podľa mňa ho trošku aj pomáhala založiť tým listom, ktorý predstavitelia ECBčky poslali do Talianska pred pár dňami, v ktorom žiadajú talianských predstaviteľov na nejaké radikálnejšie opatrenia v verejných financiách. A podľa mňa to obmedzenie nákupov talianských dlhopisov zo strany ECBčka bola taká nejaká páka na talianských predstaviteľov, aby tam došlo k nejakej zmene, ktorá sa trošku teda podľa môjho názoru vymkla z ruky, ale v súčasnosti opäť pokračujú tie nákupy dlhopisov a jediná ECBčka drží celý ten systém pohromade. A práve preto sa ocitáme v tej situácii, ktorú spomínal pán Odor, že v súčasnosti tam musí prísť k nejakému demokratickému rozhodnutiu ohľadom toho, že či aj naďalej bude ECBčka tým hlavným hráčom alebo nie. V Nemecku to vyzerá, že teda nemecká verejnosť nie je nachystaná na takúto úlohu centrálnej banky a dosť sa tomu bránia. Obávam sa však, že v súčasnosti tie problémy sú tak obrovské vzhľadom na to, že sa už jedná o Taliansko, že tam nie je iná možnosť iba použiť tú centrálnu banku a samého ma veľmi zaujíma, že či nakoniec z Nemecka príde na to povolenie alebo nie. Len aby sme si to dali do nejakej perspektívy, ten nový euroval, ktorý ešte teda neexistuje, ale má dosiahnuť 1 bilión eur, bude príliš malý aj na to, čo sa už v súčasnosti deje. Potreby refinancovania Španielska a Talianska do polovice roku 2013 sú 900 miliard. Čiže iba tieto dve krajiny by vyčerpali celý nový euroval, ktorý ešte nie je zostrojený, ešte nevieme, či vôbec bude fungovať, ako bude fungovať. Zatiaľ sa nedarí nájsť na neho súkromné zdroje. Čína nie je ochotná investovať. Európsky EFSF mal problém umiestniť len 3 miliardy dlhopisov v posledných dňoch a odložil túto emisiu. Takže aj keby sa to podarilo, ten 1 bilión, tak aj tak to už bude málo pravdepodobne vďaka tomu, že už sa to týka aj Talianska. A preto obávam sa, že teda v súčasnosti tá veľká, jediná dôležitá otázka je, že či teda pustia k tomu ECBčku v nejakom väčšom rozsahu, alebo nie. Pán Barta spomenul, že by nemali. Aké sú ďalšie možnosti? No, podľa môjho názoru nemali by. No, to, že ECBčka takto aktívne sa zapája do celého diania, že nafúkuje svoju bilanciu, na ktorú dostáva, pán Karpiš hovoril, junk bonds, to znamená aktíva, ktoré sa možno nebudú až takými aktívami o pár rokov, tak tým sa v takom stredno- a dlhodobom horizonte veľmi zvyšuje cena
alebo tie náklady na udržanie eurozóny v chode, že to jednoducho tá strata, ktorú ECBčka utrpí napríklad tým, keby niektoré z tých dlhopisov neboli splatené, sa v čase rozloží medzi všetky členské krajiny eurozóny a všetkých ľudí, ktorí v eurozóne žijú. A potom sa stáva naozaj otázným, či to je presne ten náklad, ktorý chceme, aby bol zaplatený za to, aby eurozóna prežila. Ale ono je to ešte podľa môjho názoru ešte zložitejšie, lebo sa celkom dobre môže stať, že ECBčka bude robiť, čo bude v jej silách a napriek tomu, povedzme, Taliansko neprežije a v tom prípade budeme mať aj tie náklady a zároveň prídeme o tie možné výnosy z toho alebo tie pozitíva z toho, že eurozóna prežije. A preto je podľa môjho názoru nebezpečné, ak sa za každú cenu usilujeme zabrániť tomu, aby v rámci eurozóny niektoré štáty mohli zbankrotovať. A je aj celkom dobre možné, že na to, aby sme sa neúspešne snažili zabrániť bankrotu štátov, ktoré sa dostali už na ten bod, že nie sú jednoducho solventné, tak vyčerpáme tie kapacity, ktoré by sa nám ešte mohli veľmi zísť na to, aby sme udržali finančný systém v chode potom, ako tie krajiny jednoducho zbankrotujú. Vy si to trošku prekrutil, ja som práve chválila konzervatívneho Tricheta, že urobil práve také veci, ktoré ste tu vy potom podrobne vymenovali. Takže, no, každý hovorí, Taliansko nie je Grécko, že? No, z hľadiska ekonomických základov naozaj je to úplne iná krajina. A znovu si treba uvedomiť, že oni za posledné roky tá zadlženosť Talianska nenarastla. Ona je v podstate už dlhé roky je na tejto vysokej úrovni. A tá situácia sa komplikuje začiatkom. A ten začiatok bola finančná kríza. Keby nebolo bývalo finančnej krízy, určite nie sú v problémoch Španielsko, určite nie je Írsko v problémoch, Portugalsko pravdepodobne tiež nie, Grécko tiež, aj keď sme povedali všetky tie negatíva, ktoré sa tu vymenovali, ale je to finančná kríza, ktorá vlastne v prípadoch Írska a Španielska, to je hlavný dôvod, prečo sa dostali do ťažkosti. No a asi by sme, ja nie som na to odborník, ale iste ste počuli vyjadrenia politikov, aj už poviem dneska nebohého Papandrea, aj Zapatera, aj Berlusconiho. A napokon v Európskom parlamente sa o tom bežne hovorí. Barroso sa o tom vo svojom liste, ktorý prezidentovi Európskeho parlamentu napísal, sa k tomu vyjadril. A to sú útoky, ktoré sú vedené na slabšie krajiny a na euro ako také. A tie útoky nie sú žiadnou novinkou, veď sme ich zažili začiatkom 90. rokov, keď prinútili britskú libru, aby vystúpila z vtedajšieho ERM, keď prinútili vtedajšiu líru, tiež aby vystúpila. Zažili sme vlastne tie útoky aj neskôr. A jeden z dôvodov, a keď ja som hovorila na začiatku, že eurozóna je tiež v istom zmysle politický projekt, ale malo to svoje racionálne jadro. A jedno z tých racionálnych jadier bolo aj chrániť sa voči týmto útokom, ktoré sú vedené z Wall Streetu, zo City of London, kde sa špekulovalo, ten anglický výraz je tuším betting, hej, keď sa špekulovalo na nemeckú marku, že pôjde smerom hore, na tie ostatné meny, že pôjdu smerom dole. No a aby sa tomu ako tak zabránilo, tak sa vytvorilo silné euro, ale vidíme, že tie slabé články tej eurozóny sú obeťami týchto rôznych špekulatívnych útokov. Možno len dve vety, že prečo Taliansko nie je Grécko úplne, aby keď sa už o tom
hovorí. V zásade samozrejme dôležité je to, že Taliansko má splatnosť dlhu 7 rokov. To znamená, že aj keď teraz vyskočili úrokové sadzby, čo musia platiť na svojich dlhopisoch, tak dokážu prežiť s tým aj, povedzme si, rok bez väčších problémov, lebo aj tak sa im preceňuje len 1/7 toho, čo my nazývame ako dlh. Oveľa dôležitejším rozdielom je to, že ak úrokové náklady, to, čo platia na tých dlhopisoch, dáme bokom, tak majú v rozpočte prebytok. To znamená, že je reálne urobiť v Taliansku opatrenia, ktoré nejakým spôsobom zastabilizujú verejné financie na nule alebo v miernom prebytku. To znamená, že ich dlh nebude narastať. A zároveň veľký rozdiel oproti Grécku ešte aj ten fakt, že Taliansko má veľmi veľa štátnych aktív. To znamená, že jednak to môže používať ako záruku, kolaterál za nové dlhy, alebo ich môže predávať a znižovať svoju zadlženosť. Majú tam ešte veľmi veľa štátnych podnikov. A samozrejme, to je dlhší proces a oni potrebujú čas, aby toto všetko urobili. To, čo podľa mňa je momentálne najväčším problémom Talianska, je politická situácia. A veľmi dobre vieme, že v Taliansku bolo od druhej svetovej vojny takmer toľko vlád, ako bolo rokov. Takže každý rok sa tam mení vláda. A ak táto politická neistota bude pokračovať ďalej, tak tie riešenia nebudú prichádzať a potom naozaj sa môžeme dostať do problémov. Problémom Talianska je samozrejme to, aby sme povedali aj horšie správy, že Taliansko sa nedá zachrániť. A ak to Taliansko nezvládne samo, ešte, pol roka, rok, to môže fungovať v nejakom režime, ale ak oni nerobia to opatrenia, tak tu nie je tá sila, keďže majú najväčší dlhopisový trh v Európe, aby tie ostatné krajiny demokratickým spôsobom nejak súhlasili s tým, že to nejakým spôsobom zaplatia alebo zatiahnu. To znamená, že to by malo obrovské následky na všetky bankové sektory po celej Európe. Je to príliš veľká ekonomika na to, aby sa zachránilo. Takže aby som to nejak zhrnul, tak Taliansko má v rukách tú situáciu, že s malou externou pomocou dokáže tú krízu vyriešiť. Tu ide predovšetkým o krízu likvidity, nie solventnosti. Ale neviem, či bude mať aj politickú silu na to. Na vaše odhady, páni, bude mať Taliansko silu? Tak ja dúfam, že bude mať. To by bol naozaj zlý scenár, keby to Taliansko ponorilo. Ale pri Taliansku som si není istý, či to je kríza likvidity alebo solventnosti. Pri Grécku, Portugalsku a írskom bankovom sektore som si istý, že to je kríza solventnosti a tieto krajiny a plus tieto subjekty by mali zbankrotovať a ich dlh by mal byť reštrukturalizovaný. Ja to Taliansko trošku vnímame ako následok toho, ako sme riešili tú krízu od začiatku. My sme sa totiž na začiatku tvárili tak, že Taliansko je schopné dokonca garantovať dlhy niektorých problematických krajín, čo teraz už vyznieva komicky. Obávam sa však, že tu nejde len o Taliansko. Takisto ako v tej celej európskej dlhovej kríze nejde o Grécko. Grécko je len nejaký kanárik v tej bani. Ono je to o mnoho širší problém a tuto máme Španielsko, kde bola rovnaká bublina na trhu nehnuteľnosti ako v Írsku, akurát, že tam nevidíme žiadne následky. My ich nevidíme preto, že zatiaľ to zakrývajú banky svojim účtovníctvom a tým, že preberajú tie zlyhané subjekty a nerealizujú tie straty. Takže ja čakám, kedy padne kosa na kameň v Španielsku a úplne najhorší scenár je, ak dôjde k zníženiu ratingu Francúzska. Lebo potom Nemci pochopia, že sú jediní, ktorí to držia pokope. Takže ja dúfam, že teda Taliansko to nakoniec zvládne. Naozaj podľa mňa tým, že majú plánovaný primárny prebytok, keby urobili nejaké radikálne opatrenia, je to silná veľká ekonomika, tie trhy môžu uveriť, že teda Taliansko to zvládne. Obávam sa však, že tie ostatné krajiny, ako Španielsko, ešte nás len čakajú a som zvedavý, ako sa bude situácia vyvíjať tam. V Španielsku máme napríklad už teraz 25% nezamestnanosť. Sú tam regióny, kde je 30% nezamestnanosť, len na oživenie pamäti, keď sme hovorili o veľkej hospodárskej kríze, tak tam bola 20% nezamestnanosť. Možno ešte jednu poznámku k tej diskusii, ktorú sme tu mali predtým.
A ja by som celkom nesúhlasil s tým, že za to, že tie krajiny sa dostali do problémov, že to hlavnou príčinou je hospodárska kríza. A podobne ako by som nesúhlasil s tým, že ak povedzme niektoré firmy sa počas hospodárskeho cyklu v tej recesii dostanú do problémov, takže príčinou je tá recesia. Tá recesia alebo tá svetová kríza v tomto prípade, kríza finančného systému, je spúšťačom alebo tým, čo ako podrobí skúške to, že či tie krajiny majú zdravé ekonomické základy, že tie firmy majú povedzme ekonomické opodstatnenie na to, aby na trhu fungovali, ale v žiadnom prípade by som z toho nevinil alebo nerobil by som z tej krízy príčinu toho, že tie krajiny sa dostali do problémov. To, že sa do problémov so solventnosťou, tie príčiny sú rôzne. V prípade Grécka je to dlhodobo nejaká istá hospodárska politika, ktorá sa v Grécku robila. V prípade eura je to presne opačný problém, že jednoducho doplatili trošku na svoj úspech v hospodárskej politike za posledných 20 rokov, ktorých robil atraktívnymi pre investorov a vyvolal istú bublinu, ktorú už írska ekonomika nebola schopná uniesť. Podobne vytvorila sa bublina na trhu s nehnuteľnosťami v Španielsku, ktorá, ak by tam tí investori podstupovali menové riziko, tak asi by do takej miery do nehnuteľností na španielskej riviere neinvestovali, povedzme nemeckí investori alebo iní. Takže nevinil by som z tých problémov krajín hospodárskú krízu. Tá naozaj tie problémy ukázala, ale oni by niekedy vybublali tak či tak pri nejakej najbližšej kríze, ktorá zrejme nejaká by prišla. Je veľmi dôležité, aby sme si tu urobili, aby sme sa dohodli na tom, pretože tu si treba uvedomiť súvislosť, do akej miery pakt stability a rastu a jeho sprísnenie môže naozaj zamedziť vzniku takýchto ťažkostí, o ktorých dneska hovoríme. Ja som zámerne spomínala Írsko a Španielsko, pretože obidva štáty boli žiaci na výbornú, čo sa týka paktu stability a rastu alebo maastrichtských kritérií. Že? Obidva štáty mali pred krízou, pred finančnou a ekonomickou krízou prebytkový rozpočet, mali dlh, ktorý bol hlboko pod 60%. To znamená, že by sme nečakali, že sa niečo takého stane, ale skutočne ten problém tam bol v súkromnom sektore, čiže nebol to nezodpovedný štát, ale bol to súkromný sektor, kde vznikla na trhu nehnuteľnosti bublina, o ktorej ste hovorili. A tu si treba aj uvedomiť, že aj keď gro finančnej krízy naozaj vzniklo v Spojených štátoch amerických, ale ono to nevzniklo len tam. Je to kríza tej vyspelej časti sveta, pretože to, čo sa odohralo v Írsku, jednoducho bublina, na ktorú doplatil potom bankový sektor, nezodpovedný bankový sektor, to treba jasne povedať. V Španielsku tá situácia je trošku odlišná, pretože opäť to bola real estate, to isté a vlastne preto aj ten vysoký nárast miery nezamestnanosti. Ale odlišnosť je trošku v tom, že dozor nad bankovým sektorom v Španielsku je na vyššej úrovni ako v Írsku. Hlavne je to dozor na veľkými bankami. Takže tam ten problém zrejme nebude ani v tých veľkých bankách, ale ten problém bude v tých menších, stredných a menších bankách. Takže ten až do tej miery asi neohrozí potom. Možno jednu poznámku len poviem, že ja by som nehovoril o nezodpovednom bankovom sektore, ale súhlasil by som s nezodpovednými bankami niektorými. Sú aj banky, ktoré sa nezúčastňovali na tejto hre a teda správali sa zodpovedne napriek tomu, že ich povedzme trhová situácia tlačila k inému správaniu.
A teda napríklad naša sesterská banka v Rumunsku, napriek tomu, že na trhu bola situácia, že všetci dávali úvery v cudzej mene, tak sa rozhodla, že nebude dávať úvery v cudzej mene, napriek tomu, že seba a svojho akcionára oberá o potenciálny profit, ale práve preto, že tam to riziko videla, tak sa rozhodla to nerobiť. Podobne my sme nikdy nekupovali grécke dlhopisy, napriek tomu, že ponúkali atraktívne výnosy. A sú aj iné banky na trhu, ktoré sa tak správali. Tie, ktoré sa tak nesprávali, tak zrejme ich akcionári by mali na to doplatiť tak, že prídu o peniaze. To je, alebo o majetok, to je naozaj tak. Môžem jednu krátku poznámku, tak aby som si zaslúžil to miesto úplne vpravo na tej sedačke. Ja by som aj za bublinu v Írsku a v Španielsku určite vinil štát. Podľa mňa je to výsledok zavedenia eura. Je to do očí bijúci výsledok zavedenia eura. Je to tá európska ilúzia homogenity. Je to presne to, čo sa snažila ECBčka vytvoriť ilúziu, že máme európsky priestor, ktorý je z hľadiska rizika veľmi porovnateľný, že je to jedno, či držíte nemecký dlhopis alebo španielský dlhopis, že je to jedno, kde investujete svoje peniaze. Všetky tie periférne krajiny zrazu mali extrémne nízke úroky, aké nemali nikdy predtým, a tieto nízke úroky využili práve na to, aby pritiahli ten kapitál, stávalo sa tam, investovalo sa tam. Čiže ja ten nafúknutie tých bublín, a to bola bublina v Španielsku v nehnuteľnostiach, v Írsku v nehnuteľnostiach, v Grécku v verejnej správe, to je presne prejav toho, že to euro bolo nastavené zle, že inštitucionálne bolo nastavené tak, že vytváralo tú ilúziu homogenity, že Európska centrálna banka pri pôžičkách bankám, komerčným bankám ako kolaterál akceptovala všetky dlhopisy jednotlivých krajín za rovnakých podmienok. Tým umelo vytvárala dopyt po dlhopisoch tých rizikovejších krajín, keďže tam bol o trošku vyšší výnos. Takže ono nie je náhoda, že k nafúknutiu tých bublín došlo práve po zavedení eura. A či teda to zapričinila kríza alebo nie, no ako hovorí Warren Buffett, až keď príde odliv, zistíte, kto plave bez plaviek. Že keď sú dobré časy, tak všetko sa vám zdá fajn, všetky subjekty sú solventné, ale až keď prídu zlé časy, tak zistíte, kto si žil nad pomery a nie v súlade s tým, na čo má peniaze. Máme tu čas, kedy ste pozvaní všetci do diskusie. V prípade, že vás nebudem vidieť, tak len dajte vedieť, zakričte alebo potiahnite za rukav. Nech sa páči. Dobrý deň, moje meno je Jakub Šimek. Ja by som sa chcel spýtať, alebo teda tak prejsť, že či si nemyslíte, že za týmito súčasnými problémami môže teda globálne ekonomické nerovnováhy, teda Ázia a zvyšok sveta alebo Západ, lebo napríklad keď sa pozrieme na Japonsko, tak vo všetkých ukazovateľov od demografických až po politickú nestabilitu a zadlženosť je na tom oveľa horšie než Grécko, ale jen nebol nikdy taký silný a má to veľa dôvodov. Jeden je, že tie ich dlhopisy sú vlastnené Japoncami a druhý, že má také exportné prebytky, aké má možno iba Nemecko u nás alebo tak, ale to je jedna otázka. A pre koho? Aha, to sa toho chytí, sorry. Dobre, takže prví dvaja, ktorí môžu k tomuto. Nerovnováhy sú časťou príbehu, jednak nepriamo, tým, že vyvolali finančnú krízu aj Spojených štátov, ktorá sa potom preliala aj do Európy. Tieto krízy prichádzajú väčšinou v troch vlnách. Najskôr sú to aktíva, potom je to bankový sektor a potom sú samozrejme štáty. Takže najskôr ceny aktív, keď padajú dole, tak sa dostanú do problémov obyvateľia, ich dlhy samozrejme dostanú do problémov finančné inštitúcie a dlhy finančných inštitúcií potom štáty. Takže toto tu máme za posledných 800 rokov, niekoľko takýchto vln sme mali, nie je to nič nezvyčajné. To, čo je podľa mňa ale zaujímavé, toto je ten nepriamy vplyv, ten priamy vplyv, a to súvisí s tým, čo sme tu počuli aj predtým, že ten samotný model ekonomický jednotlivých krajín v eurozóne úplne ignoroval tieto nerovnováhy. To znamená, že keď sa pozrieme na tie isté nerovnováhy, ktoré nevidíme ale v rámci eurozóny, tak vidíme veľmi podobný obraz, ako na jednej strane vo svete Čína, Japonsko a na druhej strane Spojené štáty, tak v Európe sme mali v obrovskom prebytku Nemecko a zase v obrovských deficitoch sme mali tieto krajiny.
A to bol práve ten problém, a prečo sa dostali tieto krajiny do zníženej konkurencieschopnosti. Veľmi jednoducho povedané. Požičali si vonku, lebo to bolo výhodné, lacné, jednoduché pre nich a zároveň potom si kupovali z tých peňazí tie statky, ktoré im nevytvárali produkčný potenciál do budúcnosti. To znamená, že tí, ktorí z toho kupovali stroje a potom vyrábali ďalej a vedeli splácať tieto úvery, nedostali sa nikdy do problémov. Grécko čo urobilo? Grécko si požičalo peniaze vonku, vyplatilo to do spotreby a ľudia si dovážali tovary zo zahraničia a tým pádom jednoducho konkurenčný potenciál Grécka išiel dole. Takisto do neproduktívnych odvetví investovali tie peniaze ďalšie krajiny. Už našťastie nie do spotreby, ale to druhé najhoršie, čo môže byť, to je do neobchodovateľného sektora, to znamená nie do priemyslu, čo vyrába nejaké statky, z čoho potom môžu financovať naspäť tie úvery. Írsko, nehnuteľnosti, bankový sektor, Portugalsko, Španielsko najmä bankový sektor a Portugalsko trošku do spotreby a trošku do nehnuteľnosti. Takže to bol problém, podľa mňa fundamentálny v rámci eurozóny, že sme si mysleli, že keď máme spoločnú menu, tak môžeme zabúdať na tieto nerovnováhy, že stačí sa pozerať na to, že či fiškálne niekto sa správa pozitívne alebo nie. Ako spomínala aj pani Šmegnerová, keby sme sa fiškálne pozerali len na tieto krajiny, tak vyzerali na prvý pohľad dobre. Ale keby sme brali do úvahy tejto nerovnováhy, že práve to, že stúpli ceny aktív a z toho máme daňové príjmy, že finančný sektor profituje, z toho máme daňové príjmy, že tie daňové príjmy prichádzajú z bubliny a nie z reality, tak by sme rýchlo vedeli, že tie fiškálne pozície sú neudržateľné napriek tomu, že tie prvé čísla ukazovali niečo iné. Takže myslím si, že to je jeden z fundamentálnych problémov, prečo sme v tejto situácii a som rád za tú otázku. Keby sa čínsky juan posilnil, alebo nejako, dajme tomu v krátkej dobe, alebo dlhodobo, že či by to nebol jeden z hlavných, teda možno motorov, ako naštartovať aj naše ekonomiky, lebo ich vlastný vnútorný dopyt by sa tým posilnil a tie naše tovary by si nekupovala iba tá elita, ale akože mohlo by si ich dovoliť viac ľudí v Číne. Sú tam viaceré roviny, ako tú nerovnováhu môžeme znížiť. Jednak tak, že znížime tú nerovnováhu aj v tých krajinách, kde sú tie deficity. Jednak štátne nerovnováhy musíme zvýšiť, jednak v niektorých krajinách a potrebujeme urobiť ďalšie opatrenia, ako v prípade Číny aj posilniť menu, čo je vlastne aj môj názor. Ale aj tie krajiny, kto robia s prebytkami, aj napríklad v eurozóne Nemecko, tak je samozrejme otázne, že či z globálneho hľadiska je udržateľná tá pozícia, že tá krajina má model len na export a tým pádom trošku obmedzuje tú domácu spotrebu. Takže to je naozaj otázne a na to odpovede sú celkom rôzne medzi ekonomami. Ja len doplním nič viacej, že Nemecko je vlastne ten, ktorý je ten hriešnik z hľadiska európskej, tých nerovností z hľadiska v Európskej únii. A dosiahlo to aj tým, že myslím, že niekto to už dneska aj spomínal, že sa tam zhruba 10 rokov držala mzdová úroveň v podstate nám nedošlo k reálnemu rastu miest. Nemci sú okrem toho veľmi opatrní a keď vznikajú nejaké ťažkosti, tak ich spotreba ešte klesá. Takže aj to bol jeden z dôvodov, prečo oni potrebovali vyvážať. Vzhľadom na to, že prevažná časť obchodu sa odohráva v rámci Európskej únie, tak pre nás až taký veľký význam by pohyb mien, či už čínskej alebo japonskej, by nemal. To má oveľa väčší význam pre Spojené štáty americké. Would it make sense for Germany to be the one to leave the Eurozone?
I don't know. I don't know. There could be some benefits, and then there certainly will be some costs. And it's always a question, what what would be greater, benefits or costs? As I said, that Germany benefited very much from the existence of Eurozone. And it certainly would lose. Somebody also said that new Deutsche Mark would apparently would be very strong, and that would reduce competitiveness of Germany. Certainly they would have to pay the costs for new currency. It's always not free lunch. On the other side, perhaps people would like it. I don't know, but people that are under the pressure that they have to pay for somebody else, or they would think, okay, going back to our good old or new Deutsche Mark would be excellent. For some time, they certainly wouldn't be obliged to help the other countries, but I certainly do not have any calculations in front of me. But my guess is that in general they would lose. Ďalšie otázky? Ja by som sa len chcel opýtať, že kedy už prejdete k tomu, že rozhodujúcimi hráčmi na svetových trhoch sú ako finančné kapitálové skupiny a nie túto nejaké vládičky, ktoré sú tak, že 5 minút sú tu alebo 4 roky. Prakticky bavme sa, alebo vy povedzte nám niečo o tom, o tých rozhodujúcom finančnom kapitále, o tých svetových finančných skupinách. Čo konkrétne? Čo je otázka, ak sa smiem spýtať? Či nám môžete niečo povedať o tých finančných monopoloch? No, pravdepodobne je tu veľa veľkých finančných inštitúcií, ale ako otázka musí... Chcete... Ja som jedne zo svojej odpovedí naznačila, že evidentne to, čo sa tu odohráva, jeden z tých faktorov iba, sú aj veľkí finanční hráči, ktorí si obvykle vyberajú vždy tých, ktorí sú najzraniteľnejší. Doposiaľ to bolo Grécko a nepochybne hrajú aj proti Taliansku. A hrali zrejme aj proti, a možno budú ďalej hrať aj proti iným štátom, ktorí v rámci eurozóny sa dostávajú do ťažkosti. Kto sú to? Môžeme menovať možno tie najvýznamnejší predstaviteľ finančného sektora. Napokon to poznáte všetci tie mená, či už sú to niektoré bankové domy alebo hedžové fondy. To asi v tejto chvíli nie je najdôležitejšie. Ale dôležité je si uvedomiť, že akú rolu zohrali pri vzniku finančnej krízy a ako sa na to reaguje. Mali sme teraz pred pár dňami G20 a v Cannes a aj keď ten ich statement, neviem, jak sa to presne preloží, obsahuje všeličo, ale konkrétne kroky, na konkrétnych krokoch sa v podstate nedohodli. Ale ak ste, a veľmi vám to odporúčam, ak ste nemali možnosť sa pozrieť na State of the Union Barrosa, ktorý predniesol 26. októbra v Európskom parlamente, tak naznačuje tam aj časť odpovede na vašu otázku. Ja som osobne skeptická, že sa skutočne niečo aj zrealizuje, ale naznačuje tam, že by bolo potrebné urobiť niektoré opatrenia, ktoré by sa týkali niektorých
inovácií vo finančnom sektore, derivátov, niektorých čiže produktov, ale aj niektorých operácií, ktoré patria medzi tie inovácie. Hovorí sa tam napokon, viete, že Európska komisia schválila, ale to ešte sme ďaleko od realizácie aj daň z finančných transakcií a tak ďalej. Čiže niektoré opatrenia, ktoré by mali ten finančný sektor trošku dať do takých relácií, aby sa situácia, ktorá sa odohrala teda koncom roka 2007 a eskalovala potom ďalej, aby sa neopakovala každé 3-4 roky. A to je asi kľúčové, pretože my dneska sa skutočne zapodievame do značnej miery s dôsledkami toho, čo sa odohralo, čo sa začalo odohrávať koncom roka 2007. Ten hlas počuť pomerne často, že vymyslieť niečo na obranu pred finančnými trhmi, ale dá sa to ako nejaký zákon? Alebo sa proste štáty musia prispôsobiť svojim konaním tomu? Ak je to otázka na mňa, samozrejme viem, že budú aj iné názory na to. Problém je v tom, že finančný sektor je jeden z autorov globalizácie. Samozrejme, že mali mimoriadny záujem na tom, aby prebiehala globalizácia tak, ako prebiehala, aby prebiehala rýchlo, aby dochádzalo k liberalizácii finančných trhov. A to sa aj zrealizovalo. A finančný sektor je ten, ktorý bude veľmi jednoznačne stáť proti akýmkoľvek pokusom zaviesť nejaké nové regulačné opatrenia. To je prvý problém a nadväzuje hneď druhý. Účinné by boli za predpokladu, že by sa realizovali globálne. Keď vrcholila finančná ekonomická kríza, ak sa pozeráte na komunike z jednotlivých stretnutí G20, svetoví lídri boli vyľakaní a boli ochotní všeličo robiť. Neudialo sa dohromady nič, to si treba uvedomiť. Takže ani v Cannes sa nedohodlo, že sa príjmu nejaké opatrenia. Dneska je otázka, príjmu sa v akom rozsahu v rámci Európskej únie. A iste poznáte výrok ministra financií Schäubla, ktorý povedal, no ak sa to nezrealizuje v rámci Európskej únie, urobíme to aspoň v rámci eurozóny. Čím idete na menší z hľadiska geografického útvar, tým každé opatrenie je menej účinné. A potom vznikajú aj tie otázky, že či to nebude znamenať, že časť povedzme tých veľkých finančných hráčov neodíde z eurozóny, niekde inde a tak ďalej. Nemyslím, že tie obavy sú až tak vážne, ale zase netreba ich úplne negovať alebo nevšimať si ich. No a čo sú také dve konkrétne otázky? Že čo také body? Dobre, tak každý povie, že lepšia regulácia, ale čo to je? No, pozrite sa, v rámci Európskej únie sa už prijali niektoré opatrenia. Vznikli nové, nie sú dokonalé, ani napokon ešte príliš skoro posudzovať ich činnosť. Vznikli nové regulačné agentúry, vznikli 3. Hej, dneska nevieme ešte zatiaľ naozaj, ako budú fungovať. Parlament prijal novú direktívu, ktorá sa týka, oni to nevolajú hedžové fondy, nejak inak sa to volá, nejaké investičné, neviem čo už presne. Takže nejaké opatrenia sa už prijali. Hovorila som o ďalšom opatrení, ktoré je FTT, Financial Transaction Tax. Nie je to taká vec, že nevieme, čo by sa malo urobiť. Dôležité je, či sa nájde odvaha niečo v tomto smere urobiť. Môže to fungovať? Ja som tuto trošku v schizofrenickej pozícii a určite nepopieram, že finančný sektor má svoj podiel viny aj na finančnej kríze, aj na súčasnom stave v Európskej únii. Avšak mne sa nepozdáva tá metafora toho špekulanda alebo svorky vlkov, ktoré postupne dávajú dole tie slabšie krajiny. Ako to podľa mňa sme zašli trošku moc ďaleko, sme sa nechali uniesť tou historkou. Kto sú tí ľudia, čo kupujú tie dlhopisy? To sú súkromní investori,
ktorí nejakým spôsobom sa snažia odhadnúť riziko toho, že sa im ich peniaze, investované peniaze vrátia v nejakom období. Tí súkromní investori v súčasnosti vravia, že teda nie sú si úplne istí, že na talianskom dlhopise sa im vráti všetko a odhadujú, že teda Taliansko bude mať nejaké problémy v budúcnosti a preto nechcú kupovať tie dlhopisy za takých podmienok, ako doteraz, a vyžadujú vyššiu kompenzáciu rizika. To je všetko, čo sa deje. Tam není nikto s nejakým zlým úmyslom potopiť krajinu alebo neviem čo. Tam sú ľudia, ktorí riskujú vlastné peniaze pri tom, že odhadujú budúcnosť. A tie trhové ceny dlhopisov sú jediná objektívna informácia, ktorú máme o schopnosti danej krajiny v budúcnosti splácať svoje záväzky. Prečo hovorím, že jediná objektívna? Lebo to je jediná informácia, ktorá je podložená na tom, že niekto riskuje peniaze v tom, že sa mýli alebo správne odhaduje to riziko. Takže toľko k tým špekulantom, ako to je normálny štrajk nákupcov dlhopisov, ale tí majú na to reálne dôvody, napríklad to, že teda grécky dlh dosiahol 150% HDP a že v Írsku je ten dlh podobne veľký a podobne. Na druhej strane, áno, finančný sektor je príliš veľký na to, teda aké funkcie má pravdepodobne plniť v ekonomike. Prispel k tomu, že tie problémy vznikli a viedli až k finančnej kríze. Avšak v súčasnosti odstraňujeme podľa mňa tú jedinú fungujúcu reguláciu, ktorou je hrozba bankrotu. Zachraňujeme totiž všetky banky bez rozdielu z verejných zdrojov a tým odstraňujeme ten jediný tlak, ktorý doteraz existoval na to relatívne rozumné a konzervatívne podnikanie týchto subjektov. Existujú empirické štúdie, ktoré ukazujú, že napríklad banky, ktorým americká vláda pomohla počas tej finančnej krízy, poskytujú požičky rizikovejšie ako banky, ktorých nezachraňovala americká vláda. Ono je to úplne logické, keď vy viete, že ste príliš veľkí na to, aby ste zbankrotovali, tak sa správate inak, ako keď vám ten bankrot naozaj hrozí. Čiže áno, potrestajme finančný sektor, ale potrestajme ho podľa zásluh, keď to tak mám povedať. Pristúpme konečne k likvidácii niektorých bank. Netvárme sa, že zachránime všetky banky a za každú cenu, lebo tú každú cenu platíme my. Tu sú verejné zdroje, nič nie je zadarmo. A ešte k tým hedžovým fondom, no nad tým sa musím usmievať. Ak sa snažíme riešiť situáciu v európskom finančnom sektore a upriamujeme pozornosť na hedžové fondy, tak to je podľa mňa trošku strata energie. Ja si nespomínam, že by sme jediný hedžový fond zachraňovali z verejných zdrojov. Tie banky, tých si spomeniem pomerne veľa. No ešte jedno z toho, čo prezident Barroso hovoril, v Európskom parlamente je ešte väčšia strata energie a to je to úsilie zabrániť ratingovým agentúram, aby zverejňovali ratingy krajín, ktoré oni označia, že tie krajiny by sa nemali teraz hodnotiť. To je podľa mňa ešte väčšia strata energie, ako úsilie bojovať proti hedžovým fondom, ale ono to naozaj je tá, povedzme, Šorošová špekulácia proti britskej libre, čo je tá taká najslávnejšia vec. V čom spočívala tá špekulácia? Špekulácia spočívala v tom, že George Soros, ako človek, ktorý sa zaoberá celý život takýmito špekuláciami, usúdil, že kurz britskej libry v európskom mechanizme výmenných kurzov je stanovený na ekonomicky neodôvodniteľnej výške a neudržateľnej výške. A preto stavil na to, že keď teda sa podrobí skúške, tak tú skúšku nevydrží. Mohol od peniaze, ktoré na tú stávku dal prísť, ale ukázalo sa, že jeho odhad bol správny a že na tej výške ten kurz udržateľný naozaj nie je. Čiže ak by ten kurz bol stanovený na ekonomicky udržateľnej výške, proti ktorej by mohol ľubovoľne veľa špekulovať, mohol by ho rozkývať, ale v každom prípade by zrejme skôr prišiel o peniaze, akože by dostal britskú libru z toho výmenného kurzového mechanizmu. Čiže príčinou nie sú tí špekulanti, aj keď ja si myslím, že určite sa odohrávajú aj špekulatívne útoky proti Taliansku a proti talianským dlhopisom. Príčinou podľa mňa prevažujúcou je napríklad to, že je čím ďalej viac takých investorov, ktorí požadujú kompenzáciu čoraz vyššiu za to, aby si talianske dlhopisy nakupovali. A teraz poviem, že napríklad Slovenská sporiteľňa sa v roku 2009 rozhodla, že nebude kupovať okrem iného ani talianske dlhopisy, okrem tých
ďalších, pretože jednoducho banka nemá investovať do takto rizikových cenných papierov, podľa nášho názoru, a hlavne nemá do nich investovať v takej miere, ktorá v prípade, že sa tie rizika naplnia, povedie k existenčnému ohrozeniu tej banky, lebo to nie je podstatou, alebo to nie je to, čo je úlohou banky na trhu, aby na seba preberala takéto rizika, a najmä v krajinách, ktoré nepatria medzi jej hlavné pôsobiská. Samozrejme aj to, že bolo veľa takých inštitúcií, ktoré sa postupne rozhodovali, že povedzme talianske dlhopisy nakupovať nebudú. Aj to je jednou z príčin toho, že sa talianske dlhopisy na trhu za tie ceny, ktoré predtým boli bežné, nedajú umiestniť. A teraz otázka je, že či toto je nejaká špekulácia, že sa niektoré banky rozhodli, alebo niektorí investori, že nebudú nakupovať tie dlhopisy, že im to nestojí to riziko za to, že či je to niečo, čomu sa dá zabrániť, že sa niekto takto bude rozhodovať. Podľa môjho názoru nie. Podľa môjho názoru to je práve ten spätnoväzobný mechanizmus, ktorý trh v sebe obsahuje a ktorý upozorňuje, nie dokonale a určite s nejakými časovým odstupom a možno často prehnanie na to, že povedzme hospodárska politika v tomto prípade niektorej krajiny zrejme nie je dlhodobo udržateľná. Ďalšie otázky? Dobrý deň. Ja by som sa spýtať otázku ohľadom poslednej schôdzky toho samitu G20, na ktorom v podstate bol zverejnený zoznam bank, tzv. Systémov dôležitých, ktoré sú natoľko dôležité, že by nemali padnúť. Moja otázka je taká, že či vôbec takáto nejaká deklarácia týchto bank je v podstate správna a či by namiesto spôsobu, ako ich zregulovať, ako im nanútiť nejaké pravidlá kapitálové, nemali skôr politici hľadať spôsoby, ako ich buď rozdeliť, aby natoľko veľké neboli, aby mohli padnúť, alebo aby k tomu dospeli samovolne nejakým trhovým spôsobom. Či si myslíte, že toto vyvoláva nejaký morálny hazard, respektíve s tým súvisiace problémy? Ľudo, môžeš? Ďakujem pekne. Áno, ten problém je teraz v tom, že každý vie, že sú systémovo dôležité banky, ktoré nemôžu padnúť, lebo ak padnú, tak príde na rad taká recesia vzhľadom na previazanosť bankového sektora s ekonomikou, ako sme mali v 2009. Ale to vedia aj tí bankári, že ich štát bude zachraňovať, a práve preto treba vymýšľať také mechanizmy, ktoré nejakým spôsobom viacej trošku prísnejšie budú regulovať tie inštitúcie, ktoré môžeme prehlásiť za systémovo dôležité. Ja by som určite nedával žiadny zoznam na verejnosť o tom, osobne, ale to, čo je podľa mňa kľúčové, napríklad tie snahy, ktoré sa snažia napríklad takými dlhopismi, ktoré v prípade krízy sa premenia na kapitál tej banky a tým pádom sú chránení daňoví poplatníci, to nie je správne slovo, daňovníci, oproti teda tým súkromným investíciám. Takže to je jedna dobrá snaha, možno vyššia kapitálová primeranosť oproti iným bankám. Samozrejme, ak nechcú byť systémovo dôležití, že im vadia tie dodatočné opatrenia, tak sa môžu rozdeliť, môžu oddeliť, investičnú časť bankovníctva a tradičnú časť bankovníctva. Takže toto je podľa mňa oveľa lepšie regulačné riešenie, ako povedať svetu, že tu máte zoznam bank a tieto banky za žiadnych okolností padnúť nemôžu. Nech sa páči. Dobrý deň, meno je Marian Židov. Nadvážim na túto tému. Ja si myslím, že aj tým pádom, že vyšiel takýto zoznam, aj že sa nevedia prijať tie konkrétne opatrenia, že to je nejaké rozmaznávanie toho finančného sektora, že nie je tá schopnosť prijať nejaké tie opatrenia, tak ako povedal pán veľvyslanec. A vlastne sú to súkromné inštitúcie, ktoré podstupujú podnikateľské riziko, že buď dosiahnu zisk, alebo dosiahnu stratu.
keď dosiahnu zisk, všetci sú spokojní, sú šťastní, vyplácajú si bohaté odmeny a skrátka, keď dosiahnu stratu, tak čo príde na rad štát a vyplatí im to z verejných zdrojov. A preto ja položím možno, že otázku, alebo by som chcel dať nejaké riešenie, že prečo sa nedá nájsť tá sila, skrátka, niečo s tým spraviť a ako im šľapnúť na päty, skrátka, tým inštitúciám. Ďakujem. Pán Barta, prečo vám nikto nevie šliapnúť na päty? My nie sme na zozname. Ale ono je to, podľa mňa tá situácia je trošku komplikovanejšia v tom, že áno, naozaj je to tak, že keď niekto robí zlé rozhodnutia, napríklad aj zlé investičné rozhodnutia, že nakupuje alebo požičiava s nejakým rizikom, ktoré sa potom naplní a teda sa mu tie peniaze nevrátia, a keď to robí do takej miery, že to existenčne rozhoduje, že skonzumuje celý svoj kapitál, tak nemá v trhovej ekonomike oprávnenie, aby ďalej ten kapitál konzumoval, ale mal by odísť. Tam trošku je problém, že tie inštitúcie, a mnohé z nich, sú zrejme natoľko veľké, že ako inštitúcie z trhu odísť nemôžu a preto im zrejme vlády nemôžu bez nákladov, tak bez veľkých nákladov, ktoré by neniesli tie inštitúcie, ale nieslo, aby ich chcela ekonomika. Preto podľa môjho názoru je správne, ak je tu úsilie nedovoliť, aby tie inštitúcie jednoducho skrachovali, ale, a to je podľa mňa veľmi dôležité, je zároveň nie je natoľko vo verejnom záujme, aby vlastníci a manažment týchto inštitúcií, ktorých dostali do týchto problémov, manažment priamo a vlastníci tak, že si ten manažment najali a vyžadovali od neho nejaké zisky, aby tí neprišli o peniaze alebo neprišli o miesta. To podľa mňa vo verejnom záujme nie je. A preto aj tá pomoc týmto inštitúciám by mala byť podmienená tým, že tí, ktorí im pomáhajú, či už je to vláda, alebo je to Európsky finančný, ako sa to volá, FSF, alebo Euroval, áno, alebo kdokoľvek ďalší by im pomáhal, tak by im mal pomáhať za tú cenu, že sa stane vlastníkom tých inštitúcií, lebo keď poskytne kapitál, niekto poskytuje kapitál, banke ju aj v skutočnosti by mal vlastniť. Teda tí akcionári, a samozrejme, keď ju začne vlastniť, tak by mal vykonávať svoje vlastnícke právo, mal by tam nominovať taký manažment, ktorý tú banku nebude dostávať do problémov, keďže vieme, že so štátom nominovanými manažmentami takýchto inštitúcií by časom asi prišli ďalšie problémy, tak by sa mal potom snažiť nájsť iného vlastníka týmto inštitúciám, najlepšie takého, ktorý by ich ďalej do problémov nedostával, ale tí súčasní vlastníci by naozaj mali prísť o tie peniaze, mali by zaplatiť cenu za to, čo robia. To je normálny mechanizmus. No vlastne, keď ste vravali, že vlastne tá koncentrácia toho trhu, finančného trhu, vlastne tie veľké finančné inštitúcie boli hlavnými iniciátormi toho, pán Odor to vravel, že ten finančný trh bol vlastne iniciátorom tej koncentrácie toho finančného trhu, tak vlastne vlády to najprv museli dovoliť, aby nejaká taká koncentrácia na trhu mohla vzniknúť. A teraz tak skrátka, asi sa na to malo myslieť dopredu nejakým spôsobom, a keď nie, tak teraz treba príjmať nejaké tie opatrenia. Áno? Poviem jednu malú kontroverznú poznámku, že ja si myslím, že v skutočnosti k tej vysokej miere koncentrácie prispieva vysoká miera regulácie. Bankový sektor v skutočnosti je veľmi regulovaný sektor a ono sa ukazuje a dajú sa na to nájsť určite aj nejaké ako empirické štúdie, ktoré hovoria, že tá miera regulácie koreluje s mierou koncentrácie, pretože s tými regulačnými mechanizmami sa ľahšie vysporadúva tej väčšej inštitúcii, podobne aj neviem, v automobilovom priemysle, preto existuje dnes oveľa menej značiek, neexistovalo pred 100 rokmi, so všetkými tými limitmi a bezpečnostnými mechanizmami sa mali výrobcovia nevedia vysporiadať a vedie to z hľadiska zefektívňovania celých tých procesov ku koncentrácii. Že ono to nefunguje to, alebo sú to procesy, ktoré idú paralelne a podľa môjho názoru dokonca je tá regulácia, zvyšovanie miery regulácie zapríčňuje tú vyššiu mieru koncentrácie. Myslím, že to treba ešte doplniť, pretože
Žiaľ, musím sa vrátiť ku Clintonovej administratíve, kedy sa zrušil Glass-Steagall Act, zákon, ktorý bol prijatý v čase veľkej hospodárskej krízy, alebo ako následok veľkej hospodárskej krízy, ktorý nedovoloval, aby sa dávalo dohromady investičné bankovníctvo a bežné komerčné alebo retailové bankovníctvo. A to je jedna určite z príčin toho, čo sa odohralo neskôr. Ak hovoríme o zodpovednosti vlastníkov, v prípade, keby to boli tieto dve činnosti oddelené, tak to retailové to sú vklady, vaše, moje vklady, tie treba chrániť. A dneska existuje zákonodárstvo a existuje inštitucionálna infraštruktúra, ktorá ochraňuje vklady. Ale čo sa týka tých investičných aktivít, ktoré zahrňujú jednak trading, ale aj iné investičné aktivity banky, tam by žiadna ochrana už nemala byť. Lenže žiaľ, dneska je to spolu. Takže aj i to je jeden z dôvodov, prečo tá ochrana tu je. A druhá vec je, že za tie ostatné roky sa vytvorilo niečo, ako sa volá shadow banking. Dúfam, že niečo takého nemá Slovenská sporiteľňa. Tak to nazvem inak, pretože používa sa na to aj iný výraz, special investment vehicle. Ani to nemáte? Nie, tak je dobre. No a veľká časť tých problémov, ktoré vznikli, boli práve v tomto shadow banking, kde už žiadna regulácia neexistuje. A toto bolo jeden z tých hnacích motívov, pretože cez to sa potom prelievali aj mnohé tie deriváty, ktoré sa vlastne ukázali potom ako tie vynikajúce agentúry im dávali AAA a potom reálne sa ukázalo, že sú úplne bezcenné. Myslím, že Barroso tam hovoril trošku niečo iné, čo sa už viacej rokov, 2 roky hovorí v rámci Európskej únie, a to vytvorenie Európskej ratingové agentúry. Hej? Tak ale tomu nemôže on zabrániť, aj keby chcel. If I can make a quick comment about in America the repeal of the Glass-Steagall Act. Just last week, Newt Gingrich, if you know who Newt Gingrich is, certainly one of our most conservative politicians, said that he believed that the repeal of the Glass-Steagall Act was a mistake. So that's a big surprise when even Newt Gingrich agrees. Ešte, nech sa páči. Dobrý deň, moje meno je Denis Cáder. Som zo Žiliny. Chcel by som sa spýtať, viac menej počúvam celú túto debatu, vyjadrenia, že Európska únia a eurozóna je celok, ktorý funguje a ako môžeme vidieť, zábrany a nejaké pevné hranice nemá. Chcel by som sa spýtať, dokedy by bolo možné dotovať jednotlivé krajiny. Moja taká pripomienka je hlavne na to, pokiaľ si všimneme južné krajiny, ako ste hovorili, či už to je Portugalsko, Španielsko, Grécko alebo Taliansko, či už Taliansko nespraví kroky do budúcna, že bude robiť pevnejšie a tvrdšie opatrenia, investori nebudú cez kupovať emisie a tak ďalej, budeme tu mať vážny problém, ako ste povedali, s Francúzskom a s inými krajinami. Mena euro bude značne vo veľkej kríze, ešte väčšie ako je teraz, a v prípade, teda neviem, či by sa to vôbec stalo, ale v prípade, že by eurozóna padla a v prípade, že by sa Slovensko tohto aktu zúčastnilo, ako by mohlo postupovať Slovenská republika, ako by mohla postupovať ďalej. Čítal som jednu špekuláciu od finančného analytika, že Slovensko by mohlo postupovať formou menovej reformy, ktorá bola uskutočnená v minulom storočí počas socializmu. Teda, že slovenská koruna bude opätovne vrátená kurzom 1:10, čiže z 30 korún, teda 1:3, z 30 korún budete mať 10. Neviem, čo je na tom pravdy, neviem, ako by mal obyčajný spotrebiteľ, obyčajný klient bank, jednoducho spodná a nižšia trieda na Slovensku postupovať v tomto prípade, či by sa malo zhodnocovať, v akých menách viesť naše účty v bankách, či
či ich viesť v čínskych juanoch, keďže čínska vláda značne podhodnocuje svoju menu, tým podporuje export, alebo to viesť v inej mene. Moja otázka teda je rozdvojená. Jedna vec, či je vôbec možné, aby euro ako také padlo, aby sa na Slovensku nemohol platiť eurom. Otázka číslo 2 znie, ak by sa to stalo, čo sa stane napríklad so slovenskou ekonomikou a so slovenskou korunou, respektíve eurom. Ďakujem. Môžete si ukázať, na koho chcete. Ďakujem za jednoduchú otázku. Myslím si, že veľa bude záležať od nás, ako od krajiny, aké budeme mať priestor na rôzne hospodárske politiky. Lebo podľa mňa, aj keby sme sa nechceli zúčastniť toho jadra, o čom sme sa rozprávali, že pravdepodobne vznikne nejaké jadro, dokonca v extrémnom prípade to jedno jadro bude Nemecko. A na Nemecko sme akože naviazaní aj cez vývoz a hospodárskú výmenu. Tak v tej prvej panike, v tom prvom chaose je, ako teraz naozaj hovoríme o katastrofických scenároch, aby ste ma nechápali, že toto je niečo, čo očakávam do budúcnosti. Alebo by som to chcel náhodou. Ale naozaj v tom prvom momente bude asi pre nás lepšie, ak by sme sa naviazali, či už formou currency boardu, alebo nejakú inú formu na to menu, čo majú Nemecko, aby tá ekonomika nezažila v prvom momente nejaké obrovské šoky, ľudia by premiestňovali úspory, firmy by skrachovali. Naozaj, akože to je obrovský chaos, čo si ani dosť dobre neviem predstaviť, len neviem, či si to budeme môcť dovoliť, lebo ak my to chceme urobiť, že zafixovať aspoň v tom prvom momente, kým prejde tá prvá fáza paniky, tak potrebujeme na to dve veci. Jednak potrebujeme relatívne silný priestor vo fiškálnej politike, to znamená, že aby sme vedeli urobiť také opatrenia, ktoré tá krajina bude potrebovať. Ak by sme boli blízko nejakých nebezpečných hraníc, tak aj keby sme chceli naviazať alebo currency board alebo nejaké iné opatrenia, tak padneme a aj tak by sme museli uvoľniť na druhý deň tú menu. A potrebujeme dostatočnú flexibilitu hospodárstva, aby dokázala reagovať na tie šoky, či už v oblasti mzdových politík, či už v oblasti ďalších aspektov trhu práce. Takže ja si myslím, že aj v takom prípade, ak budeme na to dosť dobre pripravení, tak vieme z tej krízy vyjsť lepšie ako možno ostatné krajiny, ale ak nebudeme na to pripravení, tak nás to stiahne so sebou a pochopiteľne vlna bankrotov firiem a znehodnotenie úspor obyvateľstva, tá mena okamžite znehodnotí, obrovská inflácia na Slovensku. Takže nechcem si to ani moc dobre do detailov predstavovať. Takže práve preto, keď niekto nedávno hovoril, že skúsme sa držať Nemecka, tak ja si myslím, že je to relatívne dobrá stratégia, ale to platí nie len pre jednu oblasť, ale malo by platiť pre všetky oblasti. To znamená, že aj v tej fiškálnej oblasti zodpovednosť, aj na trhu práce neuletieť vlastne s našou konkurencieschopnosťou, tak ako uleteli iné krajiny. Takže asi toľko. Samozrejme, ak je veľká kríza, tak už nás nič nezachráni. Čas nám pomaly končí, tak ja by som to ešte by som vás všetkých vyzval, aby ste v 2-3 vetách povedali váš odhad pre následujúce 2-3 roky. Pre eurozónu môžeme ísť od krajnej pravice. To je už taký hanobujúci pojem. Ja neviem, ako to dopadne, ale som veľmi, veľmi zvedavý na to. Myslím si, že máme pred očami najdôležitejšie obdobie Európskej únie a myslím si, že súčasné rozhodnutia budú zásadné ohľadom budúcich 10 ročí. Podľa mňa kľúčová otázka je v tom, ako sa k celému problému postaví Nemecko a to vôbec neviem odhadnúť a na to nemám ani pocit. Ale oni podľa mňa určia teda budúcnosť, že či euro prežije a v akej forme. Ak to pôjde tým smerom k centralizácii a k tej federácii, tak sa obávam, že teda Európu čaká dlhšie obdobie nižšieho rastu.
ak sa pristúpi nakoniec po vyčerpaní všetkých tých zlých riešení k tomu dobrému, čiže pozrieme sa a povieme si pravdu do očí, problém je v bankách a poďme zachraňovať banky a vyčistiť bankový sektor, tak tam vidím šancu na nejaké rozumné riešenie a opätovný rozumný rast v priebehu 2-3 rokov. Ale bohužiaľ som skeptik a myslím si, že teda skôr dôjde k snahe nejakým spôsobom rozpúšťať alebo odsúvať tie nepríjemné riešenia a teda vidím skôr posun k tej centralizácii a k tomu, že teda sa to bude zachraňovať za každú cenu. Ja si myslím, že v tom vývoji pre ďalšie 2-3 roky sú obrovské rizika, že naozaj je do značnej miery ohrozený alebo tie rizika sú také veľké, že ohrozujú spôsob fungovania celého finančného systému, ale aj ekonomického systému. Že teda neviem si, netrúfam si celkom dobre odhadnúť, že ktorým smerom to pôjde. Verím, že tie rizika sa nenaplnia, ale naozaj by som si želal, aby všetky tie opatrenia, ktoré, či už robí Európska centrálna banka, alebo Európska komisia, alebo ďalšie zodpovedné inštitúcie, to rizika skôr znižovali a neprispievali k ich zväčšovaniu. A nie som momentálne presvedčený, že všetky tie kroky, ktoré sa dejú, idú presne týmto smerom, čo ma trochu do budúcnosti naplňa takým skepticizmom a do istej miery aj obavami. Ťažko k tomu niečo dodať. A naozaj, podľa mňa riešenia existujú, ako som povedal na začiatok. Riešenia existujú také, ktoré prinášajú väčšie výnosy než náklady neriešenia situácie vôbec, ale že či sa vydáme smerom k tej fiškálnej únii viacej, čo aj teraz máme nejakú malú fiškálnu úniu, ale z toho zatiaľ len profitujeme, lebo čerpáme eurofondy, čo nám platia Francúzi a Nemci, veľmi obrazne povedané. Alebo to bude smerom tým, že nesolventné krajiny a nesolventné banky necháme padnúť a zároveň vybudujeme nejaké mechanizmy, aby sme zabránili tej panike, najmä v bankovom sektore, tak to si netrúfnem povedať, ale želal by som si, aby to bolo to druhé riešenie. Well, as I said before, I'm a spectator as the non-European here, but a very interested spectator for obvious reasons. The United States is very, very interested in what happens in Europe. Europe is the Eurozone, European Union, let's say, is certainly our biggest trading partner. Every major U.S. corporation has interests here in Europe. So we're a very interested spectator. I guess Americans, this is interesting to me in that I think I'm more optimistic for the Euro than some of my European colleagues here. And as American, we like to make predictions and make guesses. I think that the Eurozone will survive. For my friends in Greece, for whom I have great affection, I do think they may end up outside of the Eurozone. But beyond that, I think the Eurozone will continue and will, over time, overcome the issues and thrive. I share very much your view, perhaps except of Greece. But dlho a neskoro, častokrát neskoro robili lídri eurozóny rozhodnutia, ale krok za krokom predsa len prichádzajú k riešeniam, ktoré, keby sa boli urobili skôr, boli by oveľa menej nákladné, ale prichádzajú k ním, čo ma asi upravňuje k takému istému optimizmu, že riešenie sa bude ďalej hľadať a že krok za krokom budú sa musieť vybudovať základy pre dlhodobé riešenie eurozóny, ktoré nie je nikde inde možné ako v prehlbovaní integračných väzieb medzi členmi eurozóny. Či to budú už všetci, alebo niekto
z nich vypadne, to je dneska naozaj ťažké povedať. A že tá cesta krok za krokom napokon povedie k hĺbšej alebo k vytvoreniu fiškálnej únie a potom možno aj k ďalším integračným väzbám. S niečím treba začať čím skôr, pretože odkladať všetky riešenia do vzdialenej budúcnosti by mohlo ohrozovať eurozónu v jej základoch. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli a takisto diskutujúcim ako aj vám. Pekný večer vám želám.